Ja by som želal tejto knižke veľa priateľov, aby si ju podávali z ruky do ruky. Ďalej by som želal veľa krásnych turistických zážitkov, keď si ju budú ľudia brať na dovolenky. Takisto by som jej prijal veľa zdravia, keď si ju budú čítať maródi, aby niečo nechytila náhodou. A aby ste ju čítali s chuťou, s radosťou a aby sa vám tá knižka veľmi páčila. Otestujeme špeciálne, keďže pre kanca Bruna sme nezohnali kukuricu, ale zohnali sme pre bezzubú prostitútku, sme zohnali zúbky, dokonca jednu protézu. Týmto by sme chceli povedať, že by sa tí čitatelia mohli do tej knižky zakúsnúť a vycúcať ju ako špíkovú kosť, ako hovoríš v jednej básničke v lúzery, ale toto musíme zachrániť, ale toto môžeme sypať. Toto si môžem nechať? Toto môžeš, ty to môžeš, daj aj ty. Môžem sypať teraz? Môžeme, takže 3, 4... Zubami skoro, pretože ja som teraz dal strašne veľa zubárky. Poď sa ešte zubom. Kaj, Bruno píšte!